Ahojte, Paolo Dvořák zo Šanghaja a dneska sa budeme venovať téme, či Číňania naozaj zjedia všetko, čo sa hýbe a prečo tomu tak je a k tomu tak naozaj je. Okrajovo sa aj pozrieme na prísady čínskej medicíne a budeme sa venovať skrátka týmto veľkým témam, o ktorých sa teraz vzhľadom na súčasnú situáciu veľmi veľa rozpráva a popravde v tej debate veľmi často chýba kontext. Toto video vzniklo spoluprácu s magazínom Yadu. Je to taký staronový projekt Goetheho inštitútu, ktorý doteraz vychádzal len v nemčine a v češtine a teraz konečne pridali aj slovenskú verziu. Už teraz si môžete prečítať množstvo zaujímavých článkov na yadumagazin.eu a niekedy pred letom spúšťajú aj úplne nový vizuál a novú obsahovú stratégiu a už sa toho neviem dočkať, pretože to bude naozaj záplava zaujímavých tém a článkov. A v rámci rozbehu ich slovenského vydania sme sa dohodli aj na dlhodobej spolupráci na tvorbe videí a už prvé video, ktoré som pre nich spravil, je online na ich YouTube kanáli a je to vlastne pokračovanie tohto videa, ktoré práve pozeráte. V prvej polovici sa venujem, čo vlastne Číňania jedia a či platia tie legendy o tom, že si jedia úplne všetko. A v druhej polovici, v tej dlhšej polovici videa sa zase venujem čínskym trhom, a to ako tým mokrým trhom, tak aj ako keby s potravinami, aj trhom s živými zvieratami, aj trhom, kde sa preužívajú prísady do čínskej medicíne, ako aj legálnym trhom v Číne, ale ako aj pololegálnym či nelegálnym trhom, ktoré sú na hraniciach Číny, alebo častokrát až za hraniciami Číny. Je to vlastne rozprávanie, ktoré priamo nadväzuje na toto video a dole pod videom si nájdete odkaz, keď pozeráte toto video, stačí na ňo kliknúť a odkaz vezme automaticky na správnu minutáž toho videa, ktoré je na magazíne Yadu, aby ste si túto tému mohli dopozerať. No a čo vlastne teda tí Číňania jedia? Pán Han, pán Li a pán Zhou, všetci traja sú Číňania. Pán Han býva v 30 miliónovom Šanghaji, obrovskej aglomerácii a najväčšom meste v Číne. Pán Li býva na juhu Číny. Býva na území, ktoré je vo výške 4000 metrov nad morom. Na juh od jeho bydliska sú hranice s juhovýchodnou Áziou. No a pán Zhou zase býva na piesočnatom severe a neďaleko jeho domoviny je zase vnútorné Mongolsko. Ak by sa títo traja Číňania stretli a mali by ísť spoločne na večeru, najväčšou pravdepodobnosťou by sa pohádali o tom, čo si dajú. A nad špecialitami toho druhého by ohrnuli nos. Títo traja Číňania majú oveľa bližšie k realite Číny, než rozprávanie o tom, že Číňania zjedia všetko, čo sa hýbe. Ale na druhej strane, za túto povesť si môžu Číňania sami, pretože takéto príslovie v čínštine naozaj majú. Ak to lezie chrbtom k slnku, dá sa to zjesť. Lenže toto porekadlo, alebo ako by som ho nazval, je pozostatok z doby, kedy Číňania nemali čo do úst. Je to pozostatok doby, kedy bola Čína extrémne chudobná krajina. No už a ani jedno z tohto už nie je pravda. Číňania už nie sú chudobná krajina a dnešné čínske hostiny sú plné pochúťok, nad ktorými by nejeden Európan zaslintal. Problémom je, že veľa ľudí na západe si buď nestíha, alebo častokrát ani nechce opraviť svoje názory na Čínu. A tak si predstavujú Číňanov stále ako barbarský národ, ktorý pojedá psi, cvrčky a boh vie čo. Lenže ono to tak v skutočnosti nie je. Valná drvivá väčšinou je vlastne to isté, čo my. A nad týmito špecialitami niektorých oblastí Číny alebo niektorých etník by taktiež ohrnuli nos rovnako ako my. V porovnaní so západom Číňania jedia oveľa viacej zeleniny a ovocia než my. A oddelenie ovocia a zeleniny býva aj to najväčšie oddelenie na každom jednom čínskom trhu. V zápäti je to potom oddelenie s mesom. No a väčšina mesa, ktoré Číňania konzumujú, je veľmi podobné tomu nášmu. Býva to hydina, býva to bravčové s výnimkou moslimských oblastí, býva to jahňacie a býva to hovädzie. Okrem toho majú Číňania veľmi radi vodné tvory, a to ako aj morské, tak aj suchovodné. A tu už je tá ponuka oveľa pestrejšia, pretože Číňania majú radi aj rôznych úhorov, rôzne mušle, ale aj žaby a obojživelníky a tak ďalej. Číňania okrem toho radi konzumujú aj vnútornosti a potom aj rôzne končatiny alebo hlavy. To je niečo, čo sa jedlo aj u nás, ale už sme od toho celkom upustili.
no v Číne také srdcia, plúcka, jazyčky a samotné aj hlavy, napríklad rybacia hlava alebo králičia hlava, to sú stále vyhľadávané a veľmi obľúbené špeciality. No a potom tu máme lokálne delikatesy. Napríklad v Sichuane to môžu byť králičie hlavy. Tibetania zase obľúbujú jačie meso. Na severe Číny zase majú radi meso zo somára alebo z koňa. Na juhu Číny, v provincii Guangxi napríklad, obľúbujú psie meso. A v provincii Yunnan, na hraniciach s Barmou, zase majú radi veľmi hmyz. A to sú rôzne červíky, larvy alebo aj mravce. Obľúbujú ich hlavne menšina Thai, ktorá je podobnejšia napríklad k etnickým Thajcom, než k samotným Číňanom Han. Na severe Číny zase majú radi takých malých, nejedovatých škorpiónov. Je to vlastne severočínsky hmyz, ich tam naozaj jak mravcov a ani poštipnutie človeka neohrozí. Na juhu Číny, na ryžoviskách zase majú radi hadie meso. Hadov tam totiž to žije niekoľko druhov. Nie každý sa však dá jesť, ale hadie meso je veľmi drahé. Jeden taký had sa môže vyšplhať kľudne aj na 150 euro. Ďalej sa dá natrafiť aj na rôzne druhy hrabošov, napríklad vtáctva, alebo niekedy aj divokú zver, ako sú rôzne srny, jelene, je tu aj medvedie meso, ale takéto meso z divokých zvierat je v Číne veľkou vzácnosťou. V prvom rade preto, že v Číne veľa divokých zverí nie je. Väčšina Číňanov, konkrétne 2/3 Číňanov, žijú len na tretine územia a tam popravde toho miesta na divokú zver moc nie je. Väčšina divokej zvery sa nachádza práve vo zvyšku Číny a tam zase nie sú ľudia, respektíve hustota obyvateľstva je tam veľmi riedka. A okrem toho, väčšina divokej zvery je v Číne zákonom chránená. Napríklad za zabitie takej pandy by ste kľudne mohli dostať aj do života v Číne. Oveľa bohatším zoznamom živočíchov než na jedálenskom stole je v čínskej medicíne. Čínska medicína však má jeden zásadný problém a to je to, že je zaplavená mýtami a legendami. Veľa z nich pochádza z dôb éry Mao Tse-tunga, pretože obdobie vlády Ma bolo proti vzdelaniu a bolo proti tradíciám. On ich odsudzoval a pohordal nimi. A tak veľmi veľa tradičných lekárov čínskej medicíny v Číne zmizlo. A s nimi zmizlo aj veľmi veľa kultúrneho dedičstva a poznania liečebných účinkov čínskej medicíny. Naopak, trh čínskej medicíny sa zaplavil rôznymi šarlatánmi, babkami, bylinkárkami a podvodníkmi, ktorí pripisovali liečivé účinky všetkému, čo vedeli predať. Aj napriek tomu, že čínska medicína je dneska skúmaný vedný odbor, ktorý sa študuje na univerzite a účinky čínskej medicíny sa skúmajú po celom svete, tak problém týchto mýtov a legend je stále problém, ktorý sa nepodarilo úplne vymýtiť. Dneska čínska medicína sa snaží splňovať všetky moderné nároky farmácie. U živočíšnych prísad, u ktorých je dokázané, že majú reálny vplyv na ľudské zdravie alebo pomáhajú s nejakým problémom, sa farmaceutické firmy snažia nahradiť túto prísadu nejakou inou. Aj napriek tomu, že dneska už lieky čínskej medicíny sú dostať aj s náhradnými ingredienciami a častokrát sú to balené lieky, tak samozrejme dopyt po týchto pôvodných ingredienciách ešte stále je. Tak už viete, že legenda o tom, že Číňania zjedia všetko, čo má 4 nohy okrem stolu a všetko, čo má krídla okrem lietadla, má určité medzery a nie vždy sa toto prirovnanie dá použiť. Taktiež sme si povedali niečo o čínskej medicíne, i keď popravde čínska medicína je téma, ktorá by si zaslúžila vlastné video a možno sa k nemu raz dostanem, ale nič nesľubujem, pretože popravde čínskej medicíne sa vôbec nevenujem a musel by som si tam toho naozaj veľmi veľa naštudovať, ale je to niečo, v čom by som si mal doplniť vzdelanie a možno sa k tomu dostanem. No a nezabudnite, že toto video si môžete aj dopozerať, pretože pokračuje rozprávaním o druhoch čínskych trhov, čo na tých čínskych trhoch sa predáva, ako vyzerajú a tak ďalej. A sú tam zábery z rokov, ktoré som cestoval po Číne, navštívil som množstvo čínskych trhov, tak veľmi veľa týchto záberov je v tom videu aj použitých. Stačí teda kliknúť na odkaz, ktorý je v popise videa, ktorý vás vezme na presnú minutáž, kde môžete pokračovať počúvaním, alebo za chvíľku v tých interaktívnych odkazoch, čo tu bývajú na konci videa, tak tam vás to tiež vezme na to video, akorát, že tam sa nedá nastaviť presná minutáž, takže odporúčam skôr kliknúť na ten link v popise videa. No a to je tentokrát z mojej strany všetko a vidíme sa na budúce pri ďalšom videu a pri nejakej ďalšej téme, ku ktorej treba dodať kontext.